Máme tu ďalšiu proteínovú bombu. Alebo inak povedané, tak toto teda nie. Ďalší výrobca, ktorý ťaží z vlny fitnessu, čo je vlastne, čo je všetko proteín, toto je dokonca proteín plus, tak to je všetko zdravé, ľudia na to idú jak včeli na med, alebo jak muchy na tri bodky, alebo jak chudobný na peniaze. Ale poďme si rozobrať trošku bližšie, že čo obsahuje tento super proteínový riso Müller proteín plus rýžová kaša. Takže mlieko 48,8%, podmáslí, čiže cmar, cukor, mliečna bielkovina, nešpecifikovaná, vajco, arómy, modifikovaný škrob. Čiže výrobca vychádza z toho, že v prípade, že tu má pridaných až 50%, skoro 50% podiel mlieka a nejakú tú mliečnú bielkovinu v prášku 1,6%, tak by to malo uvádzať akože produkt je proteínový, ale reálne to tak nie je, pretože proteínov tu je 6 gramov. 6 gramov na 100 gramov, dokonca je tu menej gramov proteínu ako v proteínovej zmrzline Míša, ktorú som točil nedávno. Takže keď už si kúpite a máte tu 17,5 gramu sacharidov, 11,5 gramu cukru, a tu je v porovnaní s Míšou lepšie na tom tento Riso Müller rýžová kaša proteínová, akože kvázi, v úvodzovkách nezabúdajme. Ale čo vám chcem týmto povedať, to je ďalší produkt z dielne, tak toto teda nie, pretože s proteínom to nemá nič spoločné. Tu zanedbateľné množstvo proteínov ako v každom inom mliečnom výrobku. Keď už chcete rýžovú kašu, ktorá bude stať za to a bude proteínová, radšej si kúpte proteínový prášok, uvarte si rýžu doma v mlieku, dochuťte si o proteínom, máte rýžovú kašu. A keď si ju necháte vychladiť v chladničke, tak to bude to isté.